taký zvláštne krásny deň, ktorý zmení všetko na dobré a naše úmysly trochu rozjasní. Skúsme sa zamyslieť o šťastí. Šťastie to je úsmev na tvári, šťastie je byť tu pri oltári, tak blízko pri mamke, ktorá poteší. To nám dáva otázku, že prečo je človek taký strašne zlý. Skúsme sa zamyslieť, čo robí. Hľadá šťastie, ktoré nenájde, preto lebo šťastie nerastie. On musí pochopiť, že s Máriou žiť, to je v páre druhých rozjasniť. Stále častejšie pomodliť, skúsme nežné teplo pocítiť, ktoré zavanie v našich srdiečkach a stuší nám odušenie strach. Zoberme si ľudia vedomie, pozrite, čo robí svedomie. Už nikdy nechceme zlosť a nechceme.